konštatujem a štruktúrujem hudobný priebeh na elektronických hudobných nástrojoch. Ja som Michala Pašteková a robím vokál. Buranovský Marek, meno mé, a hrám na gitare. Já jsem Zdeněk Závodný a robím také zvuky na saxofóne. Čo poradíme ľuďom, ktorí zanedbávajú svoje domy? Majú sa odtiaľ odsťahovať, alebo čo majú vlastne urobiť? Ja myslím, že dali sme sa dokopy reálne 3 dní pred prvým a jediným koncertom, ktorý sme mali pred viac ako pol rokom na festivale Pohoda Underground. A vzniklo to z príčiny, že Matúš Mordavský nemohol spievať, tak som oslovil Mišku, ktorá povedala, že to skúsi. A tak sme začali a 3 dní sme skúšali, zahrali sme koncert. V auguste sme prišli do Pardubic, kde sme nahrali album. Medzi tým sme natočili 3 videoklipy, zúčastnili sme sa ďalšie rezidencie a ideme mať vlastne druhý koncert dneska vo štvork. Je pre mňa nejakým návratom k niečomu, ale úplne odlišným, možno aj návratom k niečomu, k čomu som si myslela, že sa už možno nikdy nevrátim. Zároveň je Srnka pre mňa asi nejaká moja nová alebo iná identita, možno je to aj niečo, projekt, cez ktorý si hľadám nejaké iné ja, nejaký môj iný rozmer. A je to nejaký aj úplne iný rozmer môjho nejakého fungovania alebo rozpoloženia, že tiež vďaka Srnke podstupujem určité veci a púšťam sa do neznámych vôd, ktoré sú experimentálne nielen v nejakej zvukovej hudobnej rovine, ale tiež sa šplhám na strechy a plazím sa v rôznych bizarných kuchynských priestoroch, takže je to asi experiment na rôznych úrovniach môjho života. Ja som napríklad nenašiel na to nejaké správne vyjadrenie. Napísal to Slavo, že to je experimentálny pop. A ja myslím, že Slavo Krekovič sa zrejme vyzná. Takže takýmto spôsobom by som to zobral. Ale ten experimentálny pop je aj kvôli tomu, že Zdeněk sa skoro ráno zobudil na hoteli a povedal, že zobudil sa kvôli 2 veciam. Jedna vec bola, že tak strašne hučal ten radiátor, že sa nedalo spať. Nedalo sa otvoriť okno. Možno jemu áno, ale bolo hrozne teplo. A nemohol vôbec dobre spať na našom pobyte, čo sme boli v jednom hoteli 4 dní a potom, že nevedel vyhodiť z hlavy melódiu alebo melódie. Takže ja myslím, že ten experimentálny pop sa prenáša aj do nejakého sociálneho experimentu v rámci tejto kapely. Já vždycky, když spím na těch hotelech, tak trpím insomnií, ale ta insomnie vlastně jakoby nemusí být vždycky jenom deprimující nebo devastující. Insomnie se používala i při přechodových rituálech různých přírodních národů a tak dále.
Takže já to beru jako takový přechodový rituál sám pro sebe a jako vlastně příležitost hrát vlastně s Mišou, s Mirem a s Markem, což jsem si ještě před ani ne rokem vlastně vůbec nedovedl představit, protože Miro mě oslovil někdy, nevím, kdy to bylo, na jaře, loni, nebo v květnu, no, tak nějak. No. Takže pro mě to je takové jako dobrodružství. No. Nikdy v živote som takto veľa necvičil so žiadnou kapelou. Nikdy. Všetky kapely, čo mali jednu skúšku a koncert, alebo už nahrávanie albumu, alebo rovno už aj album sa nahráva aj bez skúšania. Ale to je pre mňa vyslobodzujúce, že je to konečne kapela, s ktorou sa dá cvičiť, lebo už aj ten proces cvičenia, už je vlastne robenie tej hudby, že už častokrát to už nie je len nácvik, že si opakujeme, ale to, že sme objavili v sebe ten potenciál akoby otvorenej formy, už začína tá zábava v rámci už na tých skúškach. Že to nie je akoby premielanie nejaké situácie dookola, no, ako na skúškach to bývava. Možno ja som ten typ, ktorý nie je moc vymyslený na preskúšavanie a skúšanie. Sme tu na druhom koncerte, ideme to vlastne vyskúšať, ako tie vizuály vôbec budú fungovať, pretože to, čo je za chrbtom, je videosynth, ktorý bude akoby interagovať s nami a vie sa prepínať do rôznych presetov. A momentálne to reaguje na elektronické nástroje, ktoré mám ja, ale v budúcnosti to rozšírime, tú reakciu vlastne na hráčov, používame ho vôbec prvýkrát. A videoklipy, ktoré sme robili s Marekom Kubošom, ideme tiež, máme ich 3 zatiaľ iba, a aj to je dosť, a ideme ich pustiť do skladieb a uvidíme, ak sa to vlastne spojí, lebo budeme úplne inak hrať, ako sme to nahrali do toho videoklipu.
fakt Plachta, ja keď som vlastne vstúpila do toho projektu, tak už teda ten textový základ tam nejaký bol, čiže to možno Miro úplne ten prvotný impuls môže potom spomenúť. A tak práve tým, že Raťa fakt Plachta bol vlastne jednou z postav takej tej bizarnej detskej relácie, ktorá sa vysielala v 80 rokoch, tuším na prelome 80 90 končila. A teda ja som tiež dieťa 80 rokov, takže si to pamätám dosť dobre. Vlastne Slniečko sa volala, myslím, celá tá relácia a bol to taký zhluk naozaj ako bizarných postavičiek, ktoré boli ako niekedy možno trošku vtipné, ale zároveň, keď sa človek nad tým zamyslel, že čo vlastne sa tam rozpráva, tak to bolo až také ako absurdno hororové a mnohé tie vety a tie texty, ktoré vlastne vytrhávame a používame ich do srnky, tak mnohokrát v tom súčasnom kontexte naberajú úplne až taký mrazivo aktuálny význam a vlastne ešte viac sa možno cez to zdôrazňuje, že vlastne aký absurdný bol ten obsah už vtedy v tých 80 rokoch a to, že to bolo niečo, čo sa vlastne púšťalo ako malým deťom, je dnes ako veľmi divné a vtedy si tie decká samozrejme ten obsah možno neuvedomovali, možno skôr dospelí sa čudovali občas, že čo to vlastne v televízii beží, takže je to možno taký v niečom ako návrat k tým 80-kám a také nejaké ako pretavenie tých kontextov do tých súčasných. Raťa fakt má.